Srdečne by som vás chcela pozvať na Nitriansky vinný festival, ktorý sa bude konať 7. a 8. novembra 2014 na Nitrianskom hrade. Naša firma Rescator SRO sa zaoberá predajom a distribúciou vína z Maďarska. Ako nosným programom sme si vybrali Egerskú vinárskú oblasť, kde zastupujeme 3 vinárov. Egerská vinárska oblasť je charakteristická tým, že má výbornú mikroflóru a má dobré podmienky. Značná časť pôdy tvorí riolit, či je to vyvretá hornina, nazývaná tuf. V tejto oblasti sa nachádzajú aj tieto známe tufové pivnice, hlavne v údolí Pekných žien, čiže Sepasom Völd. Toto údolie sa volá preto údolie Pekných žien, lebo po konzumácii určitého množstva vína je každá žena pekná. Najznámejšie vínko Býčia krv je známa legendou pri nájazdoch Turkov na Egerský hrad. V podstate tento hrad bol nedobytný pre Turkov. V legende sa hovorí, že vojaci na Egerskom hrade pili červenú tekutinu a medzi Turkami sa povrávalo, že táto červená tekutina pochádza z býčiej krvi a to im dodáva silu a z toho dôvodu nie je hrad dobývaný alebo nedobili ho. Naša firma zastupuje 3 vinárov, ktorých sme si vybrali, lebo sú najznámejší v tejto egerskej vinárskej oblasti. Chutia nám aj vínka, ale chutia celosvetovo. Títo vinári sú známi tým, že získavajú najviac ocenení. Pán Tóth, ktorého teraz prezentujeme, tiež získal ocenenie vinár roka 2012. Ďalej je to pán Sarvaš a pán Haďmáši Jožef, ktorí tiež majú veľmi veľké výsledky a ocenenia v oblasti spracovania a predaja vína. Ako bielým ekvivalentom Egri Bikavéru je Egri Čillák, čo je biele suché vínko, je pomenovaný podľa románu Jágerské hviezdy alebo Egerské hviezdy. Spoločnosť Rescator SRO dováža z Egerskej oblasti popri známych suchých vínach aj menej známe sladké odrody, ktoré sú vynikajúce už len tým, že napríklad sú tam aj prirodzene sladké červené vína, ktoré sú málo známe, typickou je aj Medina, ktorá je stará stredomorská odroda. Z tých sladkých spomeniem Tramín, Muscadet Tonnel alebo Leanka. Spoločnosť Rescator SRO dováža popri suchých známych egerských vínach aj prirodzene sladké odrody, ako je napríklad červená Medina, alebo biely muškátik, alebo Tramín. A srdečne by som vás teda chcel pri tejto príležitosti pozvať na Nitriansky vinný festival, ktorý sa bude konať 7. a 8. novembra na Nitrianskom hrade na ochutnávku týchto vín, špeciálne týchto sladučkých, ktoré budú chutiť nielen ženám, ale aj chlapom.